Hľadáte mestský bicykel, ktorý bude tak spratný, že vôjde do každého kufra auta, do každej MHDčky, do každého vlaku? Toto je PWI Z20 Pro Evo. Je to mestský e-bike, ktorý má v sebe torzný snímač. Nebudete musieť tento bicykel prihlasovať na poisťovni, ale tá cenovka ma trošku zaskočila. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a toto je recenzia na PWI Z20 Pro Evo. Tento nový model mi prišiel z európskeho skladu e-shopu Banggood, vy ho všetci poznáte a ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať tento bike. Ak vás tento kúsok zaujíma, tak v popise tohto videa nájdete kupón a odkaz na tento e-bike. S tým, že aktuálne tá cena je podľa mňa trošku prestrelená a vysvetlím vám vo videu, prečo si tak myslím. No ale teraz sa poďme pozrieť na základné a hlavné parametre tohto e-bajku. Evo Pro je taký malý krpec. Jeho celková dĺžka je 148 cm a výška od zeme k riadidlám je od 106 po 121 cm. No a výšku sedenia si môžeme nastaviť od približne 80 po 100 cm. Riadidlá na túto skladačku sú tak akurát a majú 60 cm. Vo vnútri sa nachádza 36V systém a batéria s energiou 522 Wh. Nad prevodníkom sa zase nachádza ovládač s výkonom 16 A. Z20 Pro Evo je obutý na 20-palcových semi-offroadových pneumatikách s možnosťou fúkania pneumatiky až na 50 PSI, čo predĺží dojazd. Motor má nominálny výkon 250 W a po odblokovaní rýchlosti by to malo byť až 500 W. Neskôr si ukážeme ako na to. Ako asistenčný systém tu máme torzný snímač a mne torzný snímač vyhovuje určite viac ako pasenzor. Vidlica je v podstate obyčajná pružinová a dosť mäkká na moju váhu, so zdvihom do 40 mm. Brzdy sú na túto kategóriu bicyklov priemerné. Sú to lankové brzdy s priemerom kotúča 160 mm. Nie každý mestský e-bike má zadný nosič, no Evo Pro ho má, čo je super. Až na tie blatníky, ale o tom neskôr. V prípade prehádzovačky má tento e-bike pre mňa pomerne neznámu značku Micro New a 7-stupňové viackolečko od Sunrun. No ale príjemne prekvapený som ostal z prevodníka, ktorý má až 52 zubov. Určite palec hore za použitie Julet konektorov na riadidlách, čo sa už stáva štandardom. Na riadidlách zaujíma určite aj radenie, ktoré je v oboch smeroch iba na palec, ale po chvíľke si na to celkom rýchlo zvyknete. Poteší aj displej ukazujúci volty a jeho veľmi dobre vidieť za akýchkoľvek podmienok. Dôležitý je tento štítok, ktorý informuje o certifikácii EPAD, vďaka ktorej nemusíme toto zariadenie poisťovať. A samotná váha 22,5 kg. No a ovládač je úplne schovaný a aby som ho vytiahol, musel som odpojiť kábel od svetla. A zistujem, že má 16 A, čo je celkom dobrý priemer. Všetko je na Julet konektory, čo ma určite teší. Predtým, než vám rozpoviem jazdné vlastnosti, tak budú tu kľúčové 3P nastavenia. P6 je priemer kolesa. Ja som ho v prebehu testu zmenil z 22, ktoré tam bolo pôvodné, na 20, kedy to premeriavanie rýchlosti bolo lepšie, ale myslím si, že asi 19 alebo 19,5 bude ideálne, tak aby to sa zhodovalo s GPS. No a P8 je odblokovanie rýchlosti. A to prakticky znamená to, že sa vám bicykel odblokuje na 32 km za hodinu, aspoň takto to uvádza výrobca, a vy si odblokujete ten maximálny výkon špičke tých 500 W. No a P17 je možnosť zapnutia tempomatu. Ak tu budete mať nastavený plyn a budete ho držať konštantne na rýchlosť, ktorú si zvolíte, a popri tom stlačíte asi na sekundu tlačidlo minus a potom sa vám zapne ten tempomat. PWI Z20 Pro Evo verzia, test jazdných vlastností a maximálnej rýchlosti tohto krpca. Ak si dáte nastavenie P8, tak si odblokujete maximálnu rýchlosť. Myslím, že by to malo byť 32 km za hodinu. Môžeme ísť najskôr iba na plyn. Ten rozjazd sa nemusíme ani baviť s mojimi 110 kg, ako som naložený. To ide veľmi pekne a pozvoľne. Ale rozbíja sa to pekne. Plynulo by som povedal. Nemám vôbec nič, čo by som k tomu vytkol. Ukazuje mi tu rýchlosť 27,7, nemal som úplne baterku nabitú naplno, to je pravda. Na prázdno to ukázalo 32. Displejových 28. Ešte vám odporúčim jednu vec. V prednastaveniach si znižte priemer kolesa z 22 na 20 palcov, lebo inak to až moc slabo premeriava. Dobre, teraz si ja trošičku zašľapnem.
cítim, ako ten torque senzor zabera úplne okamžite. A toto je asi maximálna rýchlosť, ktorú viem ja dať. 29 km za hodinu. Predtým mi to ukázalo 32, ale pri priemere kolesa 22 palcov. Uvidím, čo ukáže GPS, veď vy to sami môžete vidieť. No, táto mäkká vidlica prešla teraz úplne ako nôž maslom cez brutálne korene a to som sa dosť bál. Aj keď je dosť mäkká na mojich vyše 100 kg, je úplne rovnaká ako PVI Lipon, ale v pohode, dá sa. Len si treba na to zvyknúť. Ja by som si tu určite kúpil niečo lepšie a hlavne, čo by sa dalo aj uzamknúť. No a ak budete počuť niekedy takýto tupý zvuk, tak je to ďalší bicykel, ktorý si zapíšem do svojho debilnička, ktorý nemá batériu nejakým spôsobom vymedzenú voči otrasom. To je extrémna škoda. Máte pocit, že jazdíte len na nejakej hlavni, v ktorej je náboj a vy keď prechádzate cez nerovnosti, tak to všetko cítite. Inak už to asi rýchlejšie nepôjde. S brdami som sa hral asi 10 minút, aby to ako tak brzdilo a brzdí to solidne. Musím uznať, že ten pás senzor zaberá veľmi dobre. A aj keď som napríklad potreboval ísť nejaké stúpanie, kde som sa nevedel hneď primárne rozbehnúť, tak tým, že som si pomohol preradením na nižšiu rýchlosť, tak som tie kopčeky hrávo vyšiel. Toto ale nebude bicykel do nejakých ťahlých kopcov, na to zabudnite, pretože máme tu iba nejakých 500 až 600 W výkon v špičke a je to 36V systém, takže ja by som to veľmi nepreťažoval a myslím si, že toto bude vhodné tak na mestské účely, pretože je to mimoriadne kompaktný kúsok. To hádam je aj kratšie ako nejaká stredne veľká kolobežka. Mohlo byť trošku odpružená sedlová tyč, keďže tu nemáme vzadu žiaden tlmič, ale asi sa nám to dá zvládnuť. Toto nebude produkt mestského bicykla, ktorý by mal byť robený na nejaké väčšie trasy. Teraz si dám smerovečku. Neviem, či to niekto uvidí, lebo tá smerovka je len tak asi na noc, nie počas dňa. A idem sa pozrieť na moje nadjazdy. Mojím cieľom nie je zistiť, či to vyjde, ale aká bude kontrola, keď sa nebudem vedieť rozbehnúť. Mám to na 5, teda na najväčšom stupni. A výhoda torzných snímačov je práve v tom, že keď idete pomaly, máte dostatočné newtonmetre, viete mať ten bike absolútne pod kontrolou. A ja stále som na tom najťažšom prevodnom stupni a nemusím to ani prerazovať a nešľapem nejako intenzívne. Ani nie som zadýchčaný. Dobre to pracuje. Ak by som vážne, že nemal kondičku, tak myslím si, že by mi to stačilo hodiť zo 7 na nejakú 4 a úplne v pohode by som bez nejaké väčšej námahy vyšiel tento kopček. Dobre, mne sa to páči, ako sa tento bike správa aj ako brzdí. Tie newtonmetre je proste cítiť na tej 5. A keď som na tej 4, tak bike ide maximálne do 25 km za hodinu. Takže to je fajn správa pre tých, ktorí sa boja ísť viac ako 25 km za hodinu. Samozrejme ten plyn na riadidlách nemusíte mať, môžete si tam ponechať pôvodný grip, rýchlosť nemusíte odblokovávať na 32 km za hodinu, môžete tam mať pôvodný a nemusíte nič riešiť. Máte tu štítok, podľa ktorého bike podlieha štandardom EPAC, to znamená, že absolútne nemusíte riešiť akékoľvek poistenie na tento bike. Má 22,5 kg, takže zmestí sa okrem toho, že do kufra, do MHD, tak sa zmestí aj do týchto noriem. K jazdným vlastnostiam určite patrí aj brzdenie. Mne trvalo približne 10 minút, pokiaľ som to nastavil tak, aby to nejako extrémne nešuchalo, ale zároveň, aby to aj niečo brzdilo, pretože z fabriky to prišlo úplne nebrzditeľné, takže mi to trošičku trvalo sa pohrať s tým lankom, piestíkmi a vycentrovaním samotného strmenia. No a čo dojazd? Máme tu 14,5 Ah 522 Wh batériu, s ktorou sa človek veľa
a ďaleko nedostane. Aspoň nie taký ťažký človek ako ja, ktorý má 190 cm výšku a v princípe nejakých 105-110 kg podľa toho, či mám niečo na sebe naložené. No a ja som robil taký hybridný test, kde som testoval aj maximálnu rýchlosť a išiel som v podstate skoro stále nejakých 25 až 32 km za hodinu, proste koľko to dalo. Počas tohto môjho hybridného dojazdu som išiel približne 20% iba čisto na plyn. Výsledok je 24 km s tým, že mi tam ostali asi 4 V plus minus. Mimochodom, displej premeriava o 1 V menej, čiže keď som ho mal nabitý na 100%, neukazoval mi to 42 V, ale 41 V. Nebojte sa, na tej baterke sa to ukazuje vždy správne a keď chcete, môžete si to voltmetrom premerať pre istotu. Dobré a zlé vlastnosti PVI Z20 Pro Evo. Neviem, prečo sa to volá Evo, ale OK. Vyzerá to tak trošičku možno, že netradične. Konštrukcia je tuhá a mne sa páči, akým spôsobom sú schované káble, ktoré idú od riadidiel až k motoru, čiže tuto sú schované káble a potom z mojej strany sú schované pekné káble od motora v zadnej konštrukcii. Za výhodu rozhodne považujem to, že tento bicykel je perfektná skladačka a vôjde sa všade. Naozaj to potom nezaberie veľa miesta, čo sa určite hodí pre tých, ktorí majú malý byt, nemajú veľa priestoru a budú potrebovať uskladňovať tento bicykel v zloženom stave. Ďalšou pozitívnou správou je ten displej, ktorý ukazuje aj volty, ktorý je veľmi dobre čitateľný aj za ostrého slnka. A mne sa tu veľmi páči, že tu máme Julet konektory, to znamená, ak sa tu niečo pokazí, zlomí, tak viete to veľmi dobre a rýchlo na riadidlách vymeniť. Bol som prekvapený, že na takýto maličký bicykel tu je relatívne veľký 52 zubový prevodník. Takýto veľký zubový prevodník nemajú ani veľké 20-palcové fatbajky, ktoré idú až 50 km za hodinu, čo som veľmi rád, pretože nenastane tam ghost pedaling. A tak ako som bol trošku skeptický na to, že či tá značka Micro New, ktorá tu má radenie a aj prehádzovanie na starosti, tak funguje to veľmi dobre, nie je tam žiaden ghost pedaling, takže čo sa týka tej rýchlosti do tých 30 km za hodinu, je to úplne pohodlné vozenie sa. Na to, aký je tento bicykel malý, celkom sa to hodí aj pre postavy do 1,90 m, ako som napríklad ja. Výšku riadidiel už mám prakticky na maximum, ale sedenie, tam ešte mám asi rezervu 2 cm možno. Áno, nebudem mať úplne prepnuté koleno, ale nemal som pocit po tých 25 km, že by ma boleli kolena z toho, že som úplne ich neprepol. Myslím si, že je to celkom v pohode, aj pre vyšších. Dvojmetrový už by to asi mal trošku problém a trošku už by mu to vadilo, že je to moc nízko alebo moc krátke. Nie každý e-bike má zadný nosič. Tuto síce nie je nič, žiaden uchyt na predný nosič alebo predný košík, čo som ja veľmi rád, mne to tam vadí, ale som rád, že tu máme zadný nosič, ktorý je dobre uchytený a ktorý podľa mňa znesie záťaž 10 až 15 kg. Viac by som tam určite nepreháňal. No a jazdné vlastnosti je tiež niečo, s čím som spokojný, pretože v špičke tu vieme dostať 50 Nm a ten bicykel pri správnom používaní prehádzovačky radí dobre a funguje dobre aj v kopcoch. Samozrejme, nepôjdem s tým do nejakého ťaľa 20% stúpania. Myslím si, že na to nie je stavaný a nie je stavaný na moju záťaž do kopcov. Aj keď tu výrobca udáva maximálne zaťaženie 150 kg, no tak maximálne po rovine. Ale verte mi, že všetci budú trpieť. Nie každý mestský bicykel má aj zadné svetlo a nie ešte aj zadné svetlo s brzdovým svetlom. A tu máme ešte aj smerovky. Aj keď tie smerovky počas dňa skoro nikto neuvidí, za šera alebo večer mi to dáva aj celkom zmysel. Je to stále lepšie ako nič. Predné svetlo nie je zlé, nie je ani dobré, má úzky rozptyl, svieti síce celkom ďaleko, dá sa nastaviť, ale ešte raz má úzky rozptyl, čo mňa osobne neveľmi vyhovuje, ale je to mestský bicykel, takže predpokladá sa, že v úplnej tme nepôjdete. Ak pôjdete v úplnej tme, kúpte si externé svetlo. Tento e-bike nie je problém zložiť a do 20 sekúnd to máte pekne poskladané. Rýchlo si nájdete systém a potom to jednoducho sklopíte. Akurát pri tejto forme konštrukcie sa to pri sklápaní opiera o krytky prevodníka. Myslím, že toto nie je veľmi dobre domyslené. A čo nevýhody? Blatníky, rezonujúca baterka a divne namontovaný prevodník. To sú základné veci, čo mi tu vadia. Ale najviac asi tie plastové blatníky, ktoré ja akože nerozumiem, prečo sú tu takto, prečo nemôžu byť krásne zaoblené, keď tuto je ešte aj úchyt priamo na tej vidlici.
A ten zadný blatník som musel sťahujúcou páskou pripevniť, pretože úplne rezonoval pri najmenších hrboloch. Rezonujúca baterka je to takisto vec. Ja neviem, prečo v roku 2025 sa títo výrobcovia niektorí nevedia naučiť to proste vypodložiť. Keď tam mám fúgu 1 cm, tak mi to proste bude plieskať a je to otravné. Badí mi to strašne. Ten prevodník som mal pocit, ako keby bol zle nainštalovaný, ale asi to nebude zlou inštaláciou, ale myslím si, že to bude skôr tým takým dizajnom tohto bicykla, pretože ono to ani nevadí pri rýchlosti do 25 km za hodinu, ale keď som jazdil 32 km za hodinu alebo 30 km za hodinu, čo ma pustil bicykel, tak mal som pocit, že tá reťaz šúchala o tú plastovú krytku, ktorá je tam. Pomohlo samozrejme prehodiť na ľahší prevodový stupeň, ale aj tak si myslím, že je to až moc pritlačené smerom k strede bicykla a nie od toho. Tam by sa asi hodilo, ak je to možné, dať tam podložku, aby to ten zvuk nerobil, ale myslím si, že 80% ľuďom a jazdcom to nebude vadiť. Na moju váhu 105 kg je tá predná vidlica pomerne mäkká, ale keď som prechádzal cez korene, tak to veľmi príjemne tlmilo, ale s každým brzdením som išiel takmer na doraz, čo bolo miestami dosť otravné. Chýba mi tu možnosť nejakého uzamknutia aspoň tej vidlice. Škoda. Zásadná otázka, pre koho je tento bicykel určený? No, nakoľko ten bicykel stojí aj s kupónom 700 €, čo mi príde ako prestrelená cena, tak by som povedal, že toto sa hodí do väčších miest, kde potrebujete šetriť priestor, nemáte veľký byt, chcete na tom chodiť do práce, potrebujete to možno, že niekde uložiť v práci alebo prípadne v MHDčke, tak sa to perfektne hodí, pretože za 20 sekúnd to máte úplne zložené a môžete si to chytiť do ruky a prenášať. Vtedy mi to dáva zmysel. Toto nebude bicykel na nejaké väčšie vzdialenosti. Možno ak si tam dokúpite externú baterku, respektíve náhradnú baterku, alebo ak budete o mnoho ľahší ako ja, tak vtedy sa vám to možno bude hodiť na nejaký 50 km dojazd alebo trip. Inak si myslím, že to bude perfektný bike do mesta. Ale musíte si tu poriešiť tie blatníky. To určite. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na PWI Z20 Pro Evo. Malý, mestský, šikovný e-bike. Verím, že sa vám video páčilo. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi komentár pod toto video a ja budem vďačný, ak tomuto videu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto mojho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne. Čaute.